Dobrý deň, na mikrofóne. Opäť vaše obľúbené korporátne prasa. Pre tých, ktorí už nie sú v kancli, mám len jedno. Nejdeš do piče! No a pre tých, ktorí ste ešte v kancli, a verím, že je vás ešte dosť, spravte si svoju 35. kávu, pohodlne sa usaďte, napravte si kravatu a ideme do 8. kapitoly firemné benefity. V našej spoločnosti nie sú benefity odmenou za tvoju prácu, ale návnadou na háčiku, ktorá ti má roztrhať sánku, aby si sa nemohol sťažovať, keď ťa budú sťahovať z kože. Priprav sa na pravdu o tom, prečo máš v kuchynke jablka a v mobile aplikáciu na meditáciu, zatiaľ čo tvoj šéf ti plánuje ďalší infarkt. Benefity. To slovo znie ako darček od Ježiška, ale v našom maklérskom pekle je to skôr ako vazelina pred análnym vyšetrením. Má to zmierniť bolesť, ale podstata zostáva rovnako ponižujúca. Ak si niekto z vás myslí, že firma vám dáva multisport kartu len preto, aby ste boli zdraví, tak ste na rovnakej úrovni inteligencie ako klienti, ktorým predávame akcie venezuelských ropných firiem. A ako korporátne prasa hovorím jasne, benefit je len investícia do toho, aby si v office vydržal o hodinu dlhšie a aby si mal pocit, že tie reťaze na tvojich nohách sú v skutočnosti drahé šperky. Je útorok ráno 9:00, v kuchynke sa objaví tá slávna debnička s ovocím. 3 odtlačené jablká, banány, ktoré vyzerajú, že prežili pád rímskej ríše, a hruška, ktorú by neodporúčal ani lekár samovrahov. To je náš Fruit Day. Patrik, náš Chief Investment Officer, vyjde zo svojej presklenej veže a s úškrnom siahne po jednom, ako tak žltom banáne. Pozrite sa na to, povie a začne ho šúpať s takým sugestívnym výrazom, že by aj pornoherečka sa začervenala. Firma sa o vás stará, vitamíny sú dôležité, nechcem, aby ste mi tu skapali na skorbut predtým, než uzavriete tie kontrakty na nemecké dlhopisy. Jedzte, lúzri, je to zadarmo. Teda stojí vás to len vašu dôstojnosť a 14 hodín denne v tomto skleníku. V našej spoločnosti je ovocný deň rituálom prežitia. Patrik vie, že nám platí málo na to, aby sme si kúpili kvalitné jedlo bez hypotéky, tak nám hádže ohrysky a tvári sa, že je matka Teresa v saku od Hugo Boss. Zjedz to jablko a vráca k telefónu, ty hladný potkan, hovoria jeho oči, zatiaľ čo jeho ústa melú o zdravom životnom štýle. A potom tu máme benefity pre oko. V našej firme je najväčším benefitom pre mužské osadenstvo to, že Patrik najíma asistentky podľa špecifického kľúča, čiže košíčky C a vyššie, IQ izbovej teploty a ochota nosiť sukne, ktoré končia tam, kde začína fantázia. Máme nový benefit, zahlásil Patrik na rannom kole, pričom si Michála, jeho nová head of sales, práve upravovala podväzok, o ktorom vedela, že ho všetci uvidíme. Volá sa to estetické pracovné prostredie. Pozrite sa na Michailu. Nie je to lepšie ako nejaká trápna knižnica alebo relaxačná zóna s tulivakmi. Michaila je náš živý benefit. Ak niekto z vás dosiahne tento týždeň target, môže si s Michailou zájsť na obed. Samozrejme, firma to zatiahne. A Michaila, dúfam, tiež niečo zatiahne. Však miláčik. Všetci sa smiali s tým zúfalým nadržaným smiechom. Michaela sa len profesionálne usmiala. V našej spoločnosti je žena vnímaná ako inventár, niečo medzi kávovarom a drahou sedačkou. Ak si žena, chceš benefit, tvojou jedinou cestou je nechať sa Patrikom podľapkať po zadku a dúfať, že ti za to schváli aspoň jeden sick day, bez toho, aby sa pýtal, či máš menštruáciu alebo si lenivá kráva. Keď máte multisport kartu, tak prečo vyzeráte ako zbytí psi? Pýta sa Patrik, keď nás vidí po 12 hodinách zhrbených nad monitorom. Pravda o multisport karte v korporáte? Je to bič. Patrik očakáva, že po 10 hodinách v robote pôjdeš do fitka. Tam zo seba vymátiš zvyšky frustrácie, aby si sa ráno vrátil ako znovu zrodený stroj na peniaze. Ak nepoužívaš multisport kartu, si je v jeho očiach slabý kus bez disciplíny. Ak ju používaš, povie ti, že máš priveľa voľného času a mal by si viac telefonovať klientom. A čo ten slávny home office? V našej spoločnosti je to benefit len vtedy, keď máš doma kameru nastavenú tak,
Aby Patrik videl, že nemáš na sebe nič, čo by ho mohlo nudiť. Benefity sú u nás nastavené tak, aby si nikdy nemal pocit, že si odišiel z práce. Firemný telefón, to nie je benefit, to je tvoje elektronické puto. Firemný notebook, to je tvoj prenosný oltár, pri ktorom sa musíš modliť k indexom aj o 3 ráno v nedeľu. No a vrcholom benefitov je team building. Raz nás Patrik vyviezol na Donovali. Budeme budovať dôveru, zakričala. Objednal 10 fliaš najlacnejšie borovičky a 2 spoločničky, o ktorých tvrdil, že sú to externé konzultantky pre motiváciu. Rituál dôvery spočíva v tom, že sme sa museli opiť do bezvedomia. A potom Patrik nútil juniorov, aby skákali do bazéna nahý, zatiaľ čo si to natáčal na mobil. Toto je váš benefit. Zážitky, ktoré si nekúpite. Reval, zatiaľ čo jeden chudák z marketingu vracal do kvetinača. Team building v maklérskom svete je len spôsob, ako na každého získať kompromitujúci materiál. Ak si ťa Patrik nahral, ako ožratý tancuješ na stole, už nikdy si nevypýta zvýšenie platu. A to je ten najlepší benefit pre firmu. Tvoje úplné mlčanie a absolútna poslušnosť. No a na záver si dáme zlaté zrnko v kope hnoja. Pravda o firemných benefitoch v našom korporátnom bahne je taká, že nič nie je zadarmo. Za každé jablko v kuchynke zaplatíš 10 minútami života navyše. Za každú multisport kartu zaplatíš kúskom svojej integrity. A za každý pohodový team building zaplatíš stratou posledných zvyškov sebaúcty. Sme ako tie potkany v klietke, ktorým dajú raz za čas kúsok syra, aby nezabudli, ako chutí nádej. Ale tá klietka je stále zamknutá a kľúč má Patrik vo vrecku svojich nohavíc, ktoré do Michaela každé ráno žehli pod stolom. Takže na budúce, keď uvidíš v ofise náborový leták o skvelých benefitoch a dynamickom prostredí, radšej si poriadne skontroluj, či máš dosť vazeliny, lebo v našej spoločnosti ťa nečaká wellness, ale čistý výplach mozgu s príchuťou lacného ovocia. A v ďalšej kapitole sa pozrieme na pracovné pohovory alebo ako Patrik vyberá nové mäsko do mlynčeka a prečo je tvoj titul z Harvardu menej dôležitý než dĺžka tvojej sukne alebo ochota klamať vlastnej matke do telefónu. Tak nezabudni dať odber a likes!